Chcel by som vám úplne na začiatok povedať niečo, čo veľmi rozhýbalo moju dušu, že kedykoľvek na to myslím, plačem pred Pánom. Od dojatia, od radosti. Jedno veľmi zvláštne tajomstvo v písme, ktoré keď som objavil, tak som si uvedomil, jak veľký je Boh vo svojej dobrotivosti a jak som bol nerozumný, keď som toto nevidel, nechápal. Viete, o svojom milosrdenstve Boh povedal, že je nad všetky skutky, ktoré Boh kedy vykonal. A že Boh týchto skutkov neurobil málo, o tom nech nikto nepochybuje. Pán Ježiš je cieľ nášho života. On je zmysel nášho života. Pán Ježiš je dôvod nášho života. A Izajáš hovorí, že sme boli stvorení pre jeho chválu a na jeho slávu. Všetko, čo v živote vidíme, zažívame, čo sa nás negatívne alebo pozitívne dotýka, všetok zmysel toho, čo prežívame na tejto zemi je, aby sme skončili v cieli, ktorý sa volá Pán Ježiš. Apoštol hovorí o tom, že on je obraz neviditeľného Boha. Odlesk slávy Božej. Odlesk jeho slávy. Obraz. Odraz. On je ten, skrze ktorého nám bol darovaný život. Skrze ktorého sme boli stvorení. On bol ten, ktorý v ráji vzal svojimi prstami prach zeme. A stvoril Adama. A vdýchol do jeho nozdier dých života. To bol Ježiš. Nebeský Otec bol projektant. A Pán Ježiš bol hlavný majster na stavbe sveta. Pavel apoštol hovorí o tom, že skrze Krista Boh učinil čas a priestor. Učinil všetky veky. Bez Krista by sme ani nepotrebovali hodinky, lebo by nebol žiaden čas. Nikto by nemohol merať čas, keby ho Pán Ježiš nebol stvoril. A počúvajte dobre. Boh nie je ohraničený tým, čo stvorili jeho ruky. A Pán Ježiš je Boh zjavený v tele. Zobral na seba tých, podobu tých, ktorých stvoril. A preto Ján apoštol hovorí, že svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a jeho vlastní ho nepoznali. Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal Pán Ježiš právo a moc stať sa Božími deťmi. Prišiel do svojho vlastného a jeho vlastní ho neprijali. Ale všetkým, ktorí to urobili, ktorí ho prijali, dal Pán Ježiš právo a moc byť deťmi Božími. A my mnohokrát máme takú otázku, takú zúfalú otázku. Veľmi túžime po Bohu a rozmýšľame v sebe, či ma Boh prijal. Či ma Pán prijal, či to akceptoval. Či keď som k nemu volal, či to počul. A druhá otázka je, keď bude vychvátenie, Pán vychváti aj mňa? Ja toho nie som hoden. Poviem vám pravdu, ja prvý toho nie som hoden. Ja dokonca nielen, že nie som hoden vychvátenia, ja nie som hoden o tom ani hovoriť a už vôbec nenapísať knihu. Keď som napísal knihu, hovorím, Pán, ako je možné, že ja som ju napísal? Že si ma vybral, aby som túto knihu napísal, veď ja som nikto. Som najviac nehodný tých vecí, o ktorých v tej knihe píšem. A Pán mi odpovedal, práve preto som si ťa vybral, lebo toto vieš. A dokonale na to nezabudneš. Ale viete čo? Prečo verím, že budem vychvátený? A prečo verím, že ma Pán dokonale spasil svojou krvou na kríži Golgoty? Myslíte, že kvôli tomu, že pláčem? Alebo že mám dobré pocity v svojej duši? Nie. Poviem vám ten hlavný dôvod, prečo tomu verím celým srdcom a prečo som šťastný vo svojom živote. Lebo som v písme našiel odkryté tajomstvo toho, aké je Božie srdce. Ako sa ku nám zachová, ak my sa zachováme tak alebo tak. A ukázal to pred tvárou celého sveta. Na kríži Golgoty, keď Pán Ježiš zomieral, zomierali s ním dvaja ľudia. A Biblia ich nazýva, že to neboli obyčajní ľudia. To neboli nejakí neplatiči DPH. To boli
autentickí vrahovia. Jeden z nich to priznal na kríži a povedal, my pravda spravodlivo berieme odplatu za to, čo sme spáchali, ale on neurobil ničoho zlého. A keď on povedal, že sme spravodlivo berieme tú odplatu, tak viete, čo je spravodlivosť? Ak niekoho mu vezmete oko, vezmu oko aj vám. Ak niekomu vezmete zub, zub zoberú aj vám. Ak niekomu vezmete život, dajú vám 15 rokov. Toto nie je spravodlivé. To je výsmech spravodlivosti. Ale spravodlivé je, že ak niekoho zabijete, zoberú život aj vám. A preto ten Lotor na kríži povedal, my spravodlivo berieme odplatu za to, čo sme spáchali. A tam potvrdil, že smrť za smrť, to znamená, oni niekomu vzali život. Obaja. A ten Lotor sa obrátil k pánu Ježišovi a povedal mu, pane, keď prídeš vo svojom kráľovstve, počúvajte, kto to hovorí. To nehovorí neplatič daní. To hovorí autentický vrah. Pane Ježišu, keď prídeš vo svojom kráľovstve, spomen si na mňa. Wow. Košičania by povedali východňari, táto jaká drzosť je. Táto skazy si prišiel. Viete čo? Teraz vám dám jednu rečnickú otázku. Veľmi vážnu otázku, ale prosím, nech nikto neodpovedá. Lebo nepoznáte moje pochody myšlienok a preto nedáte správnu odpoveď. Moja otázka je, koho na kríži Golgoty si Pán Ježiš vybral z tých dvoch lotrov? Koho z nich si vybral? Do neba. A moja odpoveď je, Pán Ježiš si nikoho nevyberal. Pretože Boh tak miloval svet, že si vybral celý svet. Aby každý na tomto svete, kto uverí tomu, že Boh tak miloval svet, že dal svojho syna, aby nikto, kto verí v neho, nezajnul, ale mal život večný, to znamená, že Boh už si vybral celý svet. Aby každá bytosť na tomto svete, ktorá uverí v Pána Ježiša, nezahynula, ale mala život večný. Takže otázka nestojí, kto koho si Pán Ježiš vybral na kríži. Ale otázka stojí, kto z tých dvoch lotrov si vybral Pána Ježiša. Ten, kto mu povedal, zostup z kríža, aby som v teba uveril. Pán Ježiš mlčal. Keď toto počuje Boh, keď počuje ľudí, ktorí mu hovoria, daj mi znamenie, aby som teba uveril. Boh mlčí, viete prečo? Lebo dal 10 triliónov znamení. Nebesia, kvety, bábetka, tehotné ženy. To sú trilióny znamení, že je Boh na nebi, ktorý stvoril dých a život. Ak to si žiada znamenie, tak sa Boh rúha. Boh si vyberá toho, kto si ho vybere. Spasený bude ten, kto si spasenie vybere. Spasený na večný život bude aj ten najväčší hriešník, ak sa rozhodne jednej chvíli, že mu to stojí večný život za to, aby sa pokoril pred Kristovou slávou. A keď toto urobí, Kristus ho príjme. Lebo prišiel nie pre zdravých, ale pre hriešnikov, aby činili pokánie. A vychvátený do nebes bude každý človek, ktorý dneska o toto vychvátenie stojí a predtým poprosil Pána Ježiša, aby umyl jeho srdce svojou krvou, ktorá tiekla na kríži Golgoty. Každý človek, ktorý si dnes vyberie vychvátenie a príchod Pána Ježiša a to, aby bol vzatý z tejto zeme, bude vzatý. Lebo to nie je Boh si nás vyberá, koho vezme a koho nie. Tak ako si na tom kríži nevybral, koho si z týchto lotrov vyberá alebo nie.
ale čaká na náš výber. Ak budeš stáť o to, aby ťa vzal Boh do svojich príbytkov, on ťa vezme. Len tam príď s čistým ruchom. Nepríď tam v hneve na svojho brata. Odpusť každému tak, ako Boh tebe odpustil. Lebo inak tam prídeš na svadbu v teplákoch. Neprídeš tam v čistom ruchu. A keď ťa pán svadby uvidí, že si na svadbe v teplákoch, sa ťa spýta priateľu, čo tu robíš? Bez slávnostného rucha. To slávnostné rucho je nielen povedať príď, Pane Ježišu, ale to slávnostné rucho je tak odpustiť každému, kto nám ublížil, ako nám odpustil Pán Ježiš. Ako nám odpustil Boh v Kristovi. Inak Pán povedal, a kto to neurobíte, vy, ktorí vo mňa veríte, tak ani váš nebeský Otec to neurobí vám. Toto je jediná legitímna podmienka, ktorá búra každú vieru, ktorá by nebola ochotná odpustiť svojim vinníkom. Neviem, prečo to Boh tak urobil. Ale túto jednu, jedinú vec povedal, kto toto nebude mať, nebude oblečený na tej svadbe v svadobnom ruchu. Viete prečo? Lebo nadovšetky Božie skutky je jeho odpustenie.